Všetko ide podľa plánu. O 2 roky si znovu premiér. No, možno nie. Chceš sa stiahnuť? A čo ma nepoznajú, ja sa nikdy nestiahnem. Budeš kandidovať na prezidenta. Teraz, keď to už úžerník odpískal, nemáš žiadnu konkurenciu. Nie. Lepšie. Pôjdem na ústavný súd. A budeš držať za gule úplne všetkých. Si génius. Mufty ti nesiaha ani počlenky. Pole ešte.